Podľa meteorológov sa leto končí vždy 31. augusta. Tak ako býva v uplynulých rokoch normálom, aj toto leto, ktoré sa to nedávno skončilo, bolo opäť nenormálne. Ako nenormálne, o tom sa porozprávame s meteorologičkou, z nášho najlepšieho počasia a klimatologičkou Miriam Jarošovou. Vítaj, ahoj. Ďakujem, ahoj. Toto je 24 podcast a moje meno je Jana Mečiar. Miriam, neuvažovali niekedy alebo nezačali v tých ostatných rokoch meteorológovia, že by prehodnotili, že leto je od júna do augusta? Lebo ja mám pocit, že niekedy sa začína tak niekedy v apríli a končí pri najlepšom začiatkom októbra. No ak by sme to hodnotili podľa teploty, podľa no. letnej teploty, tak naozaj uh, sa posúvajú tie hodnoty letnej teploty, teda keď je maximálna teplota aspoň 25 Celzia, tak sa to posúva k nižším dátumom na jednej strane a na druhej strane sa to teda posúva k tým vyšším dátumom. Ale zatiaľ sa o tomto neuvažovalo, lebo to by musel prísť celosvetový konsenzus. Naše leto je naviazané zase na zimu v Austrálii a v Južnej Amerike a tam neviem, či by boli s tým. No lebo v, v našich končinách to v ostatných rokoch už vyzerá tak, že je taká nejaká nemastná, neslaná zima, potom nejaké dva týždne prechodné obdobie. No. A potom je leto. Čiže máme už len dve ročné obdobia. Potom je leto, ktoré býva prerušené takými vpadmi studeného vzduchu, mm -hmm. aby sme si dokázali <laughs> vychutnať to, že naozaj mm -hmm. leto je. A potom sa zase leto vráti. a a niektorí sú radi a niektorí zase, že dokedy to bude trvať. Tak ono je to fajn, keď je príjemne teplo, len keď je ja viem, 35 stupňov týždeň to v kuse, to je, to, to, to je peklo. Mm -hmm. no, no. To ti verím. Poďme sa na to, najprv na to pozrieť z takého globálneho pohľadu, takého celosvetového a potom sa pozrieme aj na to, aké bolo vlastne to leto na Slovensku. No. Ja som si pozeral e, službu klimatickej zmeny Copernicus, to je tá európska služba, ktorá využíva dáta zo satelitov, S satelitov a všetkých možných snímačov a skade čoho. A tam je jednoznačný súhrn, že zase sme mali rekordné leto. Abnormálne, nadnormálne, nadnormálne leto. Tak. Áno, bolo nadnormálne leto, aj keď počas toho, toho trojmesačného obdobia sa samozrejme vyskytli také dni, dokonca až, až týždeň a viac to bolo, kedy teda to leto išlo tiež niekde na dovolenku a dostal sa k nám chladný vzduch, ktorý pokazil letný charakter počasia. Hovorím teraz o Strednej Európe, ale takéto niečo podobné sa vyskytovalo aj vo Francúzsku, aj v a v Španielsku a vždy ten príchod studeného frontálneho rozhrania bol sprevádzaný veľkým hrmotom a buchotom v podobe veľmi intenzívnych búrok, ktoré často prinášali zo sebou aj také tie nebezpečné javy ako nárazový vietor, veľké krúpy alebo výrazné zrážkové mm -hmm. úrovne. Keď, Keď sa to porovnáva vôbec s niečím, s čím sa to vlastne porovnáva, že čo je, Por... je niečo nadnormálne, čo je ten no, normál? Porovnáva sa to s klimatickým normálom malom, to znamená s 30-ročným obdobím, počas ktorého toho 30-ročného obdobia sa merajú a pozorujú všetky meteorologické prvky, vrátanie napríklad slnečného svitu, vrátanie e, letných dní, tropických dní, dní s teplotou vyššou ako nejaká hodnota, alebo naopak dní s teplotou nižšou ako nejaká hodnota, zrážkovými úhrnmi po mesiacoch a podobne. V súčasnej dobe máme klimatický normál 1990 2010 ktorý už Svetová meteorologická organizácia odobrila po myslím, že dva roky skúmala, či vlastne boli dodržané všetky náležitosti, ktoré mali byť. No a tento klimatický normál je už e, jasne zadefinovaný ako normál, ktorý má v sebe obsiahnuté všetky tie horúce letá a vlastne aj teplé zimy. Takže už je už je úplne ovplyvnený klimatickou zmenou, ale aby sme ešte vedeli porovnať, ako sa to pohlo od toho obdobia, kedy ešte sme o klimatickej zmene nehovorili, tak sa porovnáva ešte aj s normálom 1961-1990. Mhm. Čiže keď Kopernikus píše, že jún až august 2023 bola priemerná teplota 16,77, čo je o 0, 66 stupňa viac ako priemer, to znamená, no. ktorý priemer? No, tam by to malo byť uvedené, že ktorý priemer, Aha, pretože som mal áno, no. naša, teda náš slovenský hydrometeorologický ústav uverejňuje zmeny aj oproti novému normálu a mm. aj oproti teda starému normálu a ešte, aby to bolo také očividnejšie, že naozaj sa niečo deje tak sa to e, tak sa, napríklad tá teplota porovnáva aj s teplotou tzv. predindustriálneho vývoja kedy je evidentné, že sme ani toľko nevyrábali a ani toľko nespotrebovávali a ani nás toľko nebolo, mm. aby teda sme mo myslím nás ako ľudí aby sme vôbec mohli tieto údaje porovnať ale tuto si myslím, že je to už ten nový normál, tých 1991. Takisto tu píšu aj európska, toto bola taká tá tak globálna priemerná teplota, európska priemerná teplota 19,63, opäť jún, august, a to je o dokonca 0,83 Stup, stupňa, stupňa viac, vyššia. ako Hej. je normál. Ale aj tak je to až 5. Až najteplejšie, dalo by sa povedať. A všetky tie letá, ktoré idú tak pekne za sebou, sú letá od, od nového storočia, tisícročia. Hej? Mm -hmm. To znamená, že to, to storočia, tisícročie, ktoré začalo teda tých 2000 a niečo, tam sú všetky tie horúce mesiace, ktoré sme už mali možnosť zažiť. A priznaj sa, že už ti to ani nepríde, keď sa to povie, že zás na, najteplejší. Ja, tak si práve. to tak povieš, zás najteplejší. A, po a ešte si, si prekvapený, že až piatý, alebo mm. až tretí. však mne sa zdalo, že je horúco. No takže už sme v tom, už sa, už sa ako žaba varíme. Mm, presne tak. Uh, ak sa na to pozrieme, zostaňme treba pri tom, tom globálnom pohľade. Viem, že na niektorých miestach sveta sa to prejavilo priam vražednými horúčavami počas ano. toho júna až augusta. Áno, horúčavy boli vražedné kdekoľvek si v Európe išiel a keď si išiel aj do Kanady alebo do Spojených štátov amerických, na celej tej severnej pologuli môžeme povedať, že tie vlny horúčav udreli naplno. Na niektorých miestach, ako napríklad v Španieli, tí už od jary prekonávali dlhodobé teplotné rekordy a už od jary len čakali na to, že kedy bude prvá 40 kde to bude, ktorá časť to bude. Už vlastne ani, nechcem povedať, že, že neavizovali mimoriadne teplé počasie, pretože mm -hmm. oni v tom mimoriadne teplom počasí, v tom mimoriadne teplom zvuku žijú, žijú stále. Tam sa to teda dostávalo mm -hmm. od Sahary a, a stále, tam, stále tam boli vlny horúčav, ktoré sme mali v Európe hlavne čas francúzska, nemecká, sever talianska, tak tam, aby sa vlastne tie vlny horúčav dali od seba nejakým spôsobom odlíšiť, tak ich začali aj francúzsky, aj italiansky meteorológovia pomenovávať, aby teda bolo jasné, že ktorá vlna horúčav čo priniesla. Aké dali mena? No tak sme toto leto mali v júli napríklad Kerberos, to Jedná je jedna vlna? Pes, čo stráži áno, vchod a, do podsvetia. a druhý bol ešte lepší, e, Cháron. To je prevozník do podsvetia. do A myslím si, že e, trošičku si to tak zobrali aj so žartom, však čo už mali Čierny z toho? Humor, áno, čo už mali, čo už mali z toho robiť, keď a jedna aj ta druhá horúčava prináš teda vlna horúčav prinášala teploty nad 40 stupňov C niekoľko dní za sebou a tieto teploty zároveň veľmi vyčerpávali ľudí, ktorí v tom priestore žili. Jednoducho my tu v tej, v tej Európe nie sme na takéto teploty zvyknutí a bohužiaľ nevieme na to reagovať. Pokiaľ viem ešte, som nezaregistroval, že štatistiky, koľko ľudí zomrelo na následky horúčav, to bude asi k dispozícii trošku neskôr, ale každý rok to stúpa. Každý rok to stúpa a keď hovoríš o týchto štatistikách, tak majú už k dispozícii štatistiky z Fénixu, amerických, mm -hmm. kde 50, viac ako 50 dní... 53-54 dní mali teplotu vyššiu ako 100 stupňov Fahrenheit, to znamená teplotu vyššiu ako 43,3 stupňa Celzia. Ranné minima boli na hodnote 34 až 36 a potom to už len sa vstúpalo. dvíhalo, dvíhalo nahor a viac ako 20 dní za sebou mali túto teplotu. Ako tak, tam dokázali žiť? Prosímte. No veľmi ťažko, veľmi ťažko. A tam teda tá ich Národná zdravotnícká služba uh, povedala, že počas tejto doby extrémne vysokej teploty na následky. Uh, poveternostných podmienok zomrelo viac ako 190 ľudí a ďalších viac ako 350 umrtí je veľmi silno podozrivých, že za to môže počasie. A to je jedno mesto? To je jedno mm -hmm. mesto. Hej. Tam si spomínala, že oni tam v tom letnom období mali takú cedulu, <hým> ano, uvitáciu, <hým> že nie, že vítajte vo Fénixe, ale... Ale vítajte v pekle. No, nečudujme sa, mm -hmm. bola to, to teplota, ktorá je už na hranici toho, čo ľudský organizmus vôbec dokáže, pretože bola vysoká nielen tá teplota vzduchu, ale bola vysoká aj tzv. vlhká teplota, to znamená, ako, ten, ako rýchlo sa dokáže to, čo sa ty upotíš, alebo čo teda sa začneš potiť, ako rýchlo ti to z, z tela je odvádzane preč a tuto bola vysoká aj jedna, aj druhá teplota. To znamená, že bolo veľmi nielen horúce, ale aj dusné počasie, ktoré veľmi intenzívne a zle vplývalo na ľudský organizmus. Inak v tomto meste Fénix e, začali sa takýmito vysokými teplotami zaoberať už skôr a už od roku 2021 majú oddelenie na boj s vlnami horúčav, kde evidentne sa snažia nejakým spôsobom, čo oni vlastne dokážu urobiť, tie horúčavy v meste zjemňovať. Sadia sa rýchlo rastúce stromy, aby teda rýchlo bol tieň. Zriazujú sa centrálne miestnosti, kde sa môžu ísť tí, ktorí jednoducho musia ísť von, eh, ochladiť, také tie centrálne oddychové miestnosti, mm -hmm. kde je to teda klimatizované na, príro... na veľmi príjemnú teplotu. A hlavne zriadili niekoľko mobilných jednotiek, takých tých opravárov, že, že sa ti pokazí klimatizácia, tak zavoláš na číslo a oni prídu a snažia sa tú klimatizáciu čím skôr nahodiť, aby mm -hmm. keď už teda sami žiadali, aby keď ľudia nemusia, nevychádzajú von, tak aby teda v tom ich domácom prostredí tá klimatizácia fungovala. No je to nepredstaviteľné, naozaj si neviem predstaviť fungovať v takýchto podmienkach. Ako vlastne tie vlny horúčav vznikajú? Odkiaľ sa to, to prichádza? No za to môže e, rozloženie tlakových útvarov na našom území. E, na našom území myslím teraz Európe. Mm -hmm. e, aj na konci augusta a začiatkom septembra sme mali e, vlnu horúčav v vo Francúzsku a v Španielsku sú dve také, by som povedala, typické situácie. Jedna typická situácia je taká, že máš nad Európou oblasť vysokého tlaku vzduchu a niekde nad Španielskom máš tlakovú níž a medzi týmito dvomi tlakovými útvarmi ti od juhu zo Sahary ťahá ten veľmi teplý vzduch do Európy. Mm -hmm. To je jedna situácia, tá bola teraz. A druhá situácia, taká by som povedala typickejšia a letnejšia je, že sa nad západnou časťou Európy prehlbuje brázda nízkeho tlaku vzduchu, ktorá po svojej prednej strane vlastne tiež nasúva alebo ťahá do Európy e, veľmi teplý vzduch zo Sahary a na tej zadnej strane zase zateká chladný vzduch a táto brázda, keď sa pomaličky pohybuje, v nej je zvyčajne teda uložené studené e, frontálne rozhranie a keď sa táto brázda pomaličky vlastne pohybuje, tak ten teplý vzduch je stále tlačený, tlačený viac do tej strednej a východnej Európy a takto napríklad vznikajú horúčavy u nás. a potom, keď sa to stretne s tým studeným, tak idú búrky. Potom idú búrky, hmm. ktorých sme si aj toto leto by som povedala, nie že užili, ale mali sme možnosť mať niekoľko mimoriadne intenzívnych búrok, či už hovoríme o Francúzsku, o Nemecku, Českej republike, o Severetaliánska, kde na severe jednu tú vlnu horúčav. Ten Kerberos, tá vlna horúčav bola vystriedaná veľmi intenzívnou búrkovou činnosťou, pri ktorej spadla najväčšia krúpa na území Európy, ktorá, keď si si to dal na dlaň a zobrala si ten najväčší priemer, tak to malo teda ten najväčší rozmer, tak malo 19 cm. Tuto, keď trafilo človeka, tak... Áno, tie hmotnosť bola okolo uh, pol kila. Tak si vieš a predstaviť... Ako sa to môže udržať vo vzduchu? Respektu, no už sa to sa neudrží. To sa nabaluje, že? Ano, to... To, sa, to sa nabaluje mm -hmm. a už keď, to teda, keď tie, tá gravitačná sila je väčšia ako tie sily, ktoré to vlastne stále ešte ženu do mm -hmm. toho búrkového oblaku, tak vtedy už to spadne na zem a nechám na fantázii každého aké asi intenzívne pohyby tam musia nastať, mm -hmm. že takéto niečo tam vznikne. K tým bol nám horúča ešte, keď si popisovala tie mechanizmy ich vzniku. Ja už mám dosť rokov, teda už môžeme celkom spomínať. E, z toho, čo treba si pamätám z detstva, keď to porovnám so, so súčasnosťou, e, tam v tých systémoch poveternostných museli nastať dosť dramatické zmeny za ostatných 40 rokov, lebo v detstve si pamätám, že keď hlásili, že bude 30 stupňov Celzia, ano. tak sme sa tešili, že perfektné, teplo. úžasné teplo. a boli tak no. asi 3 dní do leta také, že 30 Aho, stupňov a, viac, no. a dnes, dnes nám to máme na dennom poriadku. Uh, ono ani nie je tak o, nie ide tak ani o zmenu, lebo tie tlakové útvary sú stále tie isté tlakové útvary. Ide, ide skôr o to, že sa z, predsa len, či sa to niekomu páči alebo nie, zmenili tie vlastnosti jednotlivých vzduchových hmot. Tá vzduchová hmota, ktorá teda... Uh, u nás e, počas leta sa vyskytovala, tak často sa v predpovedi objavovalo, že teplo a dusno. Mhm. Alebo veľmi teplo a silno dusno. Hej. Mhm. Jednoducho, tá vzduchová hmota, ktorá u nás bola, bola nielen teplá, ale mala v sebe aj veľmi e, veľa vodnej pary. To znamená, že bola taká veľmi, veľmi vlhká. A za to, že bola takto veľmi vlhká, za to e, môžu tiež mimoriadne teplé vody Stredozemného mora napríklad, ale mimoriadne teplá voda bola aj v... Atlantickom v Atlantickom oceáne. oceáne, v blízkosti Floridy a v blízkosti aj Kalifornie. Tam, namerali, boli... tam namerali nejaké rekordy, ak sa nemýlim. Áno, počas tam leta. sa namerala mm -hmm. dokonca e, rekordná hodnota teploty viac ako 34C, čo keď si to zoberieš, že to je oceán, tak je to jednoducho niečo neuveriteľné. Stredozemné more bolo tiež veľmi teplé, tá e, teplá voda, e, veľmi intenzívny výpar tá vodná para sa jednoducho zadržala v atmosfére, vzduchové hmoty sa stávali veľmi vlhké a na pocit teda bolo veľmi dusno a potom stačil malý impuls na to, ako napríklad nejaký postupujúci studený front, aby sa z toho vytvárala veľmi mohutná oblačnosť a z nej teda intenzívne zrážky. Ktoré boli striedané intenzívnym suchom zase. Alebo ano, naopak. Alebo, alebo naopak, no. ako sa to zoberie? No, no napríklad keď by som sa mala... Samozrejme sucho aj u nás, ale extrémne sucho Pirenejský polostrov, kde na juhu Pirenejského polostrova vlastne si predstav, že ti posledný krát zaprší niekedy na prelome marca a apríla. Potom máš sucho a začne ti pršať čo pršať? začne ti liať ano. na začiatku, na začiatku septembra. Takto to bolo napríklad Andalúzia, kde boli lokality, kde celý, celý tento čas nepršalo alebo keď niečo, tak to bolo nemerateľné množstvo. A konečne na začiatku septembra začalo pršať a zase to bolo na tú druhú stranu. To znamená, že zase to boli extrémy v intenzívnych zrážkových úhronoch. No, to je presne ukážka toho vývoja počasia za uplynulé roky, že naozaj sa to e, pohybuje od extrému, od extrému k extrému. extrému. No, tuto ešte e, áno. Je teda evidentné, že takéto niečo je, všímajú si to veci, len ešte celkom nie sú rozhodnutí, alebo nie sú úplne jasné dôkazy, či za to môže klimatická zmena, mm -hmm. alebo či teda za to môže klimatická zmena podporená aj javom El Niño. Hej. To si myslím, že to bude celkom zaujímavá debata a výsledky tejto debaty budú veľmi dôležité preto, ako sa pozerať na takéto extrémne javy v budúcnosti. Ten jav El Niño, ktorý si spomínal, všetci ho poznáme, len asi málo kto si to vie predstaviť. Je to nejaká masa vody v tichom oceáne? Masa vody v tichom oceáne, ktorá teda prúdením je ako keby odtláčaná od západného, západného pobrežia Južnej Ameriky. Všimli si to prvýkrát tí, ktorí tam teda lovili ryby, že ako si tých rýb nie je, nie je veľa. Nie je veľa preto, lebo tá voda mení, svoje, mení svoju kvalitu a, kva a tá zmena kvality tejto vody sa potom zmena teda teploty tejto vody sa potom presúva do celého klimatického systému našej zemeguly. A keď si niekto povie, že to je ďaleko, nie je to až tak ďaleko, aby sa to okľukov v priebehu niekoľkých mesiacov nevratila. Tam je zaujímavé, že on niekedy sa to vytvorí, niekedy, nie, niekedy sa to predpoveda. A Ako pre, už sa teraz a robí takto. Tá e cirkulácia je známa, e známa dlho. Hej. Všimli, si to, e všimli si to ešte v, v 19. a 20. storočí, že takéto niečo je. Ale to, to, aký to má vplyv na celo svetovú cirkuláciu, to sa začína podrobnejšie skúmať až zhruba takých 60-70 rokov. Mm -hmm. Vrátim sa späť do Európy k tým suchám. Tam sme ešte nespomenuli jednu dôležitú vec. Jedným z tých najviditeľnejších následkov tých such boli tie požiare, o ktorých sme aj v spravodajstve informovali. Hádam každý týždeň niekde horelo. No toto bolo tiež veľmi zaujímavé, že... Uh, horela celá, celý taký pás na juhu Európy, cez Pirenejský polostrov, cez juh Apeninského polostrova, teda cez juh Talianska až ku Gréckým ostrovom a potom teda vlastne aj do, hm, do Chorvátska. To sa tiež uh, svojím spôsobom... Musí ešte, nechcem povedať, že preveriť, ale musí sa na to pozrieť aj na poveternostné podmienky ešte podrobnejšie. Či to bolo ozaj iba následkom tých mimoriadných horúčav, alebo či sa tieto, e, táto kombinácia extrémneho sucha e, a potom veterného počasia a e, tých požiarov môže opakovať častejšie a či to tiež je následok e, klimatickej zmeny. Ono totižto jedným zo záverov e, medzivládneho panelu pre klimatickú zmenu toho posledného je, že sa budú v budúcnosti pozorovať častejšie požiare na veľkej ploche aj v neštandardných e, lokalitách sveta, ale zase e, Španielsko, Taliansko a grécké ostrovy nie sú taká neštandardná lokalita. Mm -hmm v rámci leta a v rámci sveta, že by sa tie požiare um, nemuseli vyskytovať. Naozaj to bude uh, veľmi zaujímavé a tak ako niekto povie, že to nemôže byť klimatická zmena, iné, že je to jasné klimatická zmena, ja by som... Uh, počkala na závery tohto medzivládneho panelu. Nech sa k tomu teda vyjadria tí, ktorí nechcem povedať, to majú v náplni práce, ale vidia do e, všetkých tých vecí, ktoré súvisia s cirkuláciou na Zemi, ďaleko viac. E, vieme, že tie, tie, tie klimatické pásma sa postupne 10 desaťročia posúvajú smerom na sever, teda smerom k nám. Je možné, že sa dožijeme toho, že takéto požiare, ako boli tento rok v Grécku, alebo ako si spomínal v Španielsku, že raz budú tu u nás? No, všeobecne sa naša, um, naša republika začína viac podobať na sever Chorvátska. Mm -hmm. To znamená, že tiež také suché a horúce letá a mierne zimy, kde v nížinách Slovenska teda bude absentovať nejaká snehová pokrývka. Takže je dosť možné, že častejší výskyt, takýchto požiarov, lebo vždy máme, že niečo horí, ale tá príčina je niekde, treba, v nejakom turistovi, ktorý si nedá pozor a podobne. Takže či sa u nás tieto požiare budú vyskytovať častejšie a ako často, s akou početnosťou. To tiež si myslím, že klimatológovia u nás, zaoberajúci sa klimatickou zmenou, tiež k tomu budú mať čo povedať. Uh -huh. Ešte, keď, ak zostaneme pri tom pohľade na, na celú planétu, jedna zaujímavé veci sa počas leta diali aj úplne hore na severe, čo sa týka Arktídy ľadu a tak no, ďalej. To sme ešte sa, nespomenuli. Intenzívne sa tam topil ľad. Mm -hmm. Najmenšie množstvo vôbec bolo takéhoto súvislého kompaktného ľadu. No bohužiaľ ten teplý vzduch si hľadá cestu aj na sever Európy, veď sme mali v lete také obdobie, kde severnórska, Švedska bol teplejší ako stred Európy. Jednoducho tak boli postavené tlakové útvary, že ten teplý vzduch sa dostal až takto vysoko a mali tam 30 mm -hmm. Neviem si celkom dobre predstaviť, čo taký Nori v Tromsu s 30, ktorá sa tam začína objavovať častejšie, čo oni z toho budú Presne. mať, alebo čo s tým teda budú robiť. No ale áno, tá pozornostná situácia sa zvrtla takým spôsobom, že ten ľad sa topil intenzívnejšie to zaladnenie bolo menšie a tiež to môže súvisieť so spomínaným javom Elniňa. A tam je ešte jedna vec, Ten, tá minimálna rozloha ľadu arktického, to je teda to je ľad okolo Severného polu tá sa dosahuje niekedy koncom septembra Áno, čiže na to sa ešte počká. Na to počká. sa ešte, ešte mm -hmm. chvíľu môžeme na to počkať. Mm -hmm. Poďme sa pozrieť na Slovensko. Aké bolo, ake bolo to teda leto, ak vynecháme všetko to okolo nás z toho nášho pohľadu. No, my sme sa nejakým výraznejším spôsobom neodlišovali od toho, čo bolo v Európe v lete. Tiež sme mali vlny horúčav, tiež sme zažívali e, takéto dusné, vlhké počasie, ktoré začínal si s nočnou, te teda, začínal si s rannou minimálnou teplotou 22 a potom si sa cez deň vyšplhal na 35 stupňov celzia. Takéto sme, takéto sme mali, ale keby teda bolo, že zo pár čísel, tak e, napríklad v v júli, čo je taký typický mesiac, nebýval najteplejší, ten by by najteplejší presne, tak tam sme mali v Hurbanove 4 tropické noci, to znamená, že teplota neklesla pod, 25, pod 20, tropická 20, noc. Aha, hej. Aha, Dva dni sme mali teplotu aspoň 35 stupňov Celzia, bolo 16 tropických dní, to znamená polovica mesiaca. To je nad 30? Uh, áno, to je nad 30 uh -huh. a 28 letných dní, to uh -huh. znamená 25. aspoň 25. Uh -huh. Znamená, že takmer celý mesiac, hej, 3 dní chýbali do celého mesiaca, sme mali 25 a viac a z týchto dní bolo, teda z tých mesačných dní bolo 16 tropických a ešte z tých tropických boli 2 dní s e, 35pä stupňovou teplotou. No... Uh, niekto si povie, že však taký liesek. Hej? Uh, liesek uh, na severe má podľa klimatického normálu uh, v lete za, za celé leto 0,8 tropického dňa. Hej. Za celé leto? A, za celé leto, hej, uh -huh. keď si to tak zoberieš. Ale v, v júli mal jeden tropický deň a 13 letných dní. Uh -huh. hej. A tiež to tam má 31 dní mesiac, takže liesek sa tiež ustáva, nechcem povedať, že vychytenou, uh, vychytenou letnou, letnou destináciou, ale akože tak trošku s úsmevom. No a v auguste dokonca mal liesek 15 letných dní. Uh -huh. To znamená, že polovica mesiaca aj v liesku bolo aspoň 25. Mm -hmm. To znamená, že z takého, z takého celkového pohľadu bolo to tiež to leto tak teplejšie, ako. Bolo je normál. Teplejšie, ako je normál. Samozrejme, od lokality k lokalite. sú lokality, kde to bolo silno nad normál, ale sú lokality, kde to bolo iba normál, ale v každom prípade sa to tiež radí k letám, ktoré sú tie teplejšie. A ešte bolo toto leto tak netypické tým, že keď si spomenieme na august, ktorý priniesol na začiatku augusta, teda vyslovene by som povedala veľmi studený vzduch. Bolo, bolo, to, ano, si bola taká zima celkom. Presne, no. akože pomaly na kysúcia Haurave už začínali kúriť, lebo no. aby teda ten, ten vzduch trošku prehliali. Tak si predstav, že tá druhá polovica augusta sa vrátila celá tá situácia, ktorá tu bola v júli, to znamená to horúce, dusné počasie a ešte koncom augusta sme mali teploty na území Slovenska 35 stupňov Celzia a viac. A k tomu všetkému teda vysoký tlak vodnej pary, keď to preložím do normálneho, veľmi, veľmi dusný charakter počasia a plínulo sme prešli do e, Tiež mám pocit, že to leto bolo mm, vlhkejšie, ako bolo, ja neviem, treba z minulý rok. Mám pocit, že minulý rok bolo väčšie sucho, teraz viac pršalo. Te zrážky sa posledné roky správajú veľmi e, neštandardne. V lete všeobecne sú zrážky, ktoré sú prehánkové a búrkové. E, toto leto sa lokálne pri búrkach vyskytovali výrazné zrážkové uhrny, kedy za hodinu spadlo viac ako 60 mm zrážok. Vyskytovali sa búrky, ktoré boli supercelárne, to znamená trošku taká vyššia verzia búrok, jednoducho povedané. Veľmi často sa pri búrkach vyskytovali aj tie nepríjemné sprievodné javy, ako napríklad krúpovitie. A vyskytoval sa aj silný nárazový vietor, ktorý vlastne koncom augusta trošku vystrašil obyvateľov na západe Slovenska osviežím trošku, že Podhajska, Podhajska áno, no, kde sa tam. chvíľu špekulovalo, či to nebolo tornádo, ale bol to iba výtok takého, intenzívny výtok studeného vzduchu na pomerne veľkej ploche, ktorý tiež dokáže priniesť veľké materiálne škody. Či to bolo ono, alebo ono, sú na Slovensku miesta, kde by asi prijali tých zrážok trošku aj viac, pretože aj keď sa tam objavila nejaká prehánka alebo búrka, v zápetí ten návrat teplého počasia zase veľmi rýchlo tú pôdu, pôdu vysuší. Lebo u nás na juhozápade Slovenska napríklad, ja viem, že je to možno neštandardné miesto alebo neštandardná plocha v rámci Slovenska, u nás pršalo tak tak normálne. My sme, ja si nepamätám, že by bolo niečo nejak mimoriadne extrémne. No, boli aj na juhozápade Slovenska búrky, ktoré priniesli výraznejšie zrážkové uhrny, ale celkovo tie silné búrky, ktoré zostanú v pamäti, tak to bol hlavne východ krajiny. napríklad, na A na konci na konci mesiaca aj Kisuce, kde boli tiež veľké škody spôsobené vetrom, polámané stromy, problémy so strechami a podobne. Myslíš na konci mesiaca, teda augusta? Augusta, augusta. Aby som myslel, nahrávame tento podcast 11. septembra, preto hovoríme. Tak, na konci augusta. Je tých extrémov viac, alebo... Keď sa to porovnáva ich, s minulosťou. Pribúda ich, tých extrémnych javov v počasí pribúda. A tiež e, sú e, ľudia, ktorí a aj fundovanie podkutí, ktorí si myslia, že je to spôsobené tým, že máme lepšie že máme lepšiu a kvalitnejšiu zaznamenávaciu techniku. Hej? Že keď sa ti niečo stane alebo niečo sa ti deje, tak zapneš na mobile a nahrávaš a ano. hneď to dávaš teda von. Iní tvrdia, že nie, že je toho viac preto, lebo naozaj sa začína tá atmosféra správať neštandardne v dôsledku toho, že je tam oveľa viac skleníkových plynov, skleníkové plyny, e, teda klimatická zmena, že sa to celé viac roztáča a preto sa to teda správa neštandardne a jedným z tých dôkazov neštandardného správania sa atmosféry je aj pribudanie týchto nebezpečných javov. Či už sú to silné búrky a s intenzívnymi prejavmi alebo naopak, či je to teda prúdenie toho veľmi teplého vzduchu, či sa zvyšuje množstvo vln horúčav. To všetko si myslím, že je vášnivé debaty. Ale myštia. to je potom problém aj pre meteorologov, pretože v extrémne počasie sa dá extrémne ťažko predpovedať, lebo to človek nevie, kde to udrie. Áno, to, to máš pravdu. A aj keď sú k dispozícii e, numerické predpovedné modely v, v tom základnom alebo v tej základnej črte sa tie modely dokážu ešte zhodnúť. V čom sa nedokážu zhodnúť je, aké intenzívne prejavy napríklad ten postupujúci front uh, nad naše územie môže, môže mať. Hej? Mm -hmm. uh, nedá sa to povedať tak, ako keď som začínala, uh, keď mi starší kolegovia hovorili, že však sa pozri, čo to robí v Čechách a podľa toho. No to už nie. Sú rovnako dovolím si teda tvrdiť, že sú rovnako silné búrky aj v Čechách, keď to prichádza z Nemecka do rozhorúčeného prostredia. Prejde to, to Českou republikou, urobi to e, veľmi nebezpečné búrky či v Južné Čechy, Vysočina alebo Ostravsko. A človek by mal pocit, že už sa to vyčerpalo a príde to na Slovensko, ako keby sa to zregenerovalo a pokračuje to územím Slovenska ďalej. A e, to, prináša to teda problémy a prináša to veľké škody aj na Slovensku. Miesto toho, aby sa to naozaj, nechcem povedať, že ten kedysi ten studený front, ako keby sa pri tom postupe vyčerpal, tak mm -hmm. niekde na hraniciach sa ešte zregeneruje a prináša to veľmi podobné, ak nie silnejšie prejavy počasia, ako v tej spomínanej Českej republike. To znamená, že... Čo, na čo sa máme pripraviť? Ako, ja neviem, samozrejme budem sa ťa pýtať, čo bude, aké bude budúce no. leto alebo čo bude na Vianoce, to sú také obľúbené otázky, áno, áno, áno. ale e, predsa len ten vývoj do budúcnosti sa na základe tých klimatických modelov ako tak dá, e, nehovorím predpovedať, odhadovať. No... Faktom je, že ten optimistický model, kedy by sa to mohlo otepliť do 1,5 stupňa, to už je pase. Hej? Teraz sa hrá o to, aby sa to neoteplilo viac ako o 2 stupne, pretože na každú, teraz už môžem povedať, desatinku stupňa Celzia, keď to bude teplejšie, ako normál sú naviazané javy, s ktorými si my ešte celkom dobre nevieme dať rady. Hej. My môžeme dať do predpovede, že očakávajú sa búrky aj výrazné, hej, ale aj vieme, že sa tá búrka na území Slovenska bude vyskytovať, lebo máme, máme rozličné indikátory, ktoré nám hovoria o tom, že či sa môže búrka vyskytnúť alebo nemôže, ale my nevieme, kde sa tá búrka vyskytne. Takže my jediné, čo môžeme, snažiť sa tie predpovede robiť čo najpresnejšie v zmysle, keď neviem príklad, že to bude v Čaci, tak aspoň povedať, že severná Časť alebo severozápad Slovenska má väčšiu pravdepodobnosť na takéto niečo ako juh stredného Slovenska, aspoň takýmto spôsobom. A samozrejme, my ako spoločnosť musíme byť pripravení na to, že treba asi mať aj u nás v tom lete povedala by som, v tom meteorologickom lete, teda od júna do augusta, mať nejaké priestory, ktoré budú klimatizované, aby tí, ktorí musia ísť von, si mali v prípade, že sa necítia veľmi dobre, kde odpočinúť a kde nabrať sil. Čiže aj tie ďalšie leta budú horúce. Horúce. Neviem, či sme skončili tak nejak optimisticky, ale tak realisticky by som povedal skôr. Ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem na pozvanie.